ale šťastný záver. Šťastný, šťastný, hlavne šťastný. Paráda. Čau. Peter, aký máš pocit z takéhoto zápasu? Vynikajúce. Z toho konca. Vynikajúce. Čo cítiš teraz, keď Kotón vlastne ti gratuloval? Je to pekné gesto z ich strany a som rád, že sa takto prejavili. Samozrejme, oni majú nárok, keď sa to výkony nadávať a majú nárok zatreskať, keď to výkony sú dobre. Na to berieme normálne. Dneska si udržal čisté konto proti ťažkému súperovi. Ako si to ty zbráni? Mal si dosť roboty? Dosť roboty ani relatívne nie, ale skôr bolo viacej šťastička dneska, že tí stranci neboli až takí.